Ahojte, tu Šarkin, pozdravím z Barcelony. Za nami Plaza España a pred nami Národné múzeum Katalánska. No a my si ideme pozrieť nejakých remeselníkov. Španielská dedina, poďme sa pozrieť, čo všetko tu uvidíme. Niektoré veci sú fakt nádherné, ale museli by ste rozbiť veľa prasiatok, aby ste si ich mohli kúpiť. Zasytili sme hlad po kultúre a teraz hľadáme niečo na jedenie. Dúfam, že uvidíme aj nočnú Barcelonu. Sme zasytení a ideme si pozrieť niečo úplne že úžasné. Teraz sa poďme pozrieť, čím žije Barcelona v noci. Thank you.